Zastopíte vám túto tak pičovi. Prečo nehraje hudba? Veľo lásky. Ale ja chlapcov ber. Veľo lásky, veľo peniž, veľo štiesa a veľo sexu. Áno. Prajem všetkým ľudom už bincia a ukvišaru. Čo na to poví, mladý pán? Pali. No co na to poví? Pali. A mladý pán, došle do té pičoviny, co má v papuli. No, a jak dožere to te píp, co má v papuli? No nič, Pali, ja si to poviem tak. Proste všetko najlepšie, všetko veľo. Sexu, peniaz, zdravia a sexu. Dolino! Termina, a už vinci sebe žijú. Ja je narodzina. Ej, dolina, dolina, na doline verbina, a už vinci sebe žijú. Jak je narodzina. Jak je narodina. A čekaj, čekaj, čekaj. A ten Peťo, ten jevaček vypije 3,5 padne na nos. A ten Peťo, ten jevaček vypije 3,5 a padne na nos. Tak sme tu všetci mládeži. Zdraví a vysmiatí a šťastní. Dovolte, aby som vám poprial, ešte s kým som nebol, všetko dobré na mojej ruku. Veľa šťastia, zdravia, pohody v rodinách, osobnom i pracovnom živote, ak ste zamestnaní, ak nie, že ste študenti, tak úspešné štúdium a všetko dobré v novom roku 2010. Takže ideme ďalej a dáme si žúrku podaní kapelky Helenine oči. Hej! Všetko dobré, díky. Dám ti, dám ti, dám. Aj vám, aj vám. Ti dám, ti dám. Ti dám, ti dám, ti dám. Ti dám, ti dám, ti dám. Trímaj se, jak pijaný plota. Jak pijaný plota. Presne tak. Pozdrav priateľku z jazera. Z jazera, to čo si? Mialovec. Z jazera? Nie, Mialovec. To vážne? Jo. Nie z jazera? Nie. Čo dobrého odkážete dobrým ľuďom? Veľa lásky! Čekaj, tá ty už si odkázal. Tá ja už dosť 15 raz. Ale čo odkáže slečna? Čo odkážeš dobrým ľuďom na Facebooku? Čo odkáže slečna? Odkáž! A viac nič. Šáčno! Treba do všani! Šáčno! Pričano! Šáčno! Aj Božiovi! Aj Peťovi! Aj Robovi! Chcem to mať na Facebooku!
wypy z Michałem Taczarą. Okej. Okay.